A toto je Oravec, nie? Maťko, a ty máš novú pažbu? Ale farebne si ju nemal takto riešenú. To je pred rokom. Ale pred 2 rokmi som mal inú. Hej? Minulý rok som už to behal. Dobrá. Ahoj, serus, počkaj, takto ti dám, hej. Máš povolenie? Čo? Tak daj mi, vystav mi. Maťko, vy tiež teraz idete na Smrekovicu? Hej, na Smrekovicu, na 3 týždne. Všetko kolena držia? V poriadku, všetko. V poriadku. Sme 200 dali. Nástre povolený! Týždenne sme už aj 200 dali, 200 kilometrov. Ako dokopy. Thank you.